Prestížná newyorská škola hodlá v rámci humanity a progresívneho individualizmu zotierať, stierať rozdiely medzi jednotlivcami tak, že navrhuje nepoužívať najdôležitejšie slova. Tak ak sme hovorili o nejakých absurditách, tak toto je už podľa mňa absolútny vrchol. Všetkým svojim študentom odporúča, aby svojich rodičov neoslovovali mama či otec, ale iba dospelý človeče či opatrovateľ. Napríklad slovo mama vraj môže byť pre niekoho príliš chúlostivé. Takisto sa neodporúča používať slova manžel či manželka, keďže tieto slová môžu spôsobiť niekomu, neviem, nejakú traumu alebo ho môžu zraniť. Škola sa po kritike bráni vyhlásením. Je dôležité formovať budúcich vodcov tak, aby nazerali na všetkých ľudí bez ohľadu na čokoľvek. Ročné školné v prestížnej Grace Church School vyjde rodičom na $60,000. Tak už len no, toto... No ale tak to sme, no. my sme to už mali svojím spôsobom niečo takého. To by sa mohli poučiť. Miesto mama a otec sa hovorilo súdružka, súdruh. Všetci, no. A ano. To sa hodilo na všetko. Ano. A nie len na rodičov, ale aj... Na všetko, na, ale to už nech sa... Presne, ja nadviažem na to, môj známy mal výstavu v jednej galerii, teda za socializma, mal tam jeden obraz svetca a bolo pod tým napísané svätý František z Assisi. A išiel preberač, takí, kto boli takí, ktorí dávali súhlas, že či môže byť tá výstava otvorená. A keď videl tento obraz a prečítal si, tak povedal, to je vylúčené, ten obraz bude treba zvesiť. To je tmárstvo, to nebudeme my tu podporovať. A zakiaľ si išiel pozerať ostatné obrazy, tak ten môj známy vygumoval svätý a napísal súdruh. A keď sa vrátil ten schvaľovateľ a videl súdruh František z Assisi, tak povedal, tak to je potom v poriadku, to súhlasím. Možno ešte to koliesko, čo má nad hlavou ten človek, tak pecipu hviezdu, keby ste tam domalovali. Ono to bude znieť čudne, keď si predstavíte, že mama otec, teda v žiadnom prípade, keď sa povie, že človeče čaká s opatrovateľom dieťa. To ako si to potom človek vysvetlil? Lebo tam sa stiera vlastne pohlavie. A to sa volá k tejto duchovnej sfére. A kto bude platiť alimenty? Napríklad. No a rodiť. Vieš, že to je unifikácia, áno, lebo muž od ženy vlastne čím sa fyzicky líši? Že muž má taký výčerok. Povedzme to tak. Takže unifikácia je v tej duchovnej podobe a ufiknácia bude v tej fyzickej podobe, aby ste teda sa vyzerali rovnako. Inak podstata, ja tomuto rozumiem, že je to také, že také akože zrovnať všetkých a takéto niečo, akože keď niekto nemá mamu alebo stratil mamu, tak aby to nebolo také, tak kvôli tomu ja mám hovoriť človeče na tri mi chlieb a nie mama na tri mi chlieb. Ako je to totálne pritiahnuté za vlasy. A zacitujem, úplná kravina, ale zacitujem vám, že sú ľudia aj na vyšších miestach a aj vtipní, aj rozumní. Prišlo mi také video, kde jeden poslanec nemeckej snemovne alebo parlamentu mal prejav. Je to naozaj záznam z toho prejavu. A je ešte k tomu aj vtipný, okrem toho, že je mudrý, lebo začal takto. Ja len kúsoček ocitujem. Drahý pán prezident, milé dámy, vážení páni, drahí gejovia, drahé lesbičky, drahí androgynovia, bigenderovia, drahí trans, drahé ženy trans, drahé transcendent ženy, drahí intersexuáli, drahí štvrťpohlavní, drahí v celibáte, tam ten prezident, pán poslanec, tak ešte som počkať, všetkých musíme však, aby sa neurazili. Drahí nebinárni, drahí feminotrans, drahí intervenálni, drahí zosnulí, drahí neutrálni, a drahý v celibáte a 2 minúty ten chlap proste neodišiel od toho mikrofónu, lebo zrejme schvaľovali nejaký takýto šibnutý zákon, že treba všetky tieto niekde vymenúvať, napísať a keď tak na dvere napísať toto všetko, že ide to do takých rozmerov, že je to už normálny, ale to vážne... Je pravda, to je pravda. Napríklad, keby ste chceli, sa nahneváte na nejakú babu a chceli by ste povedať, že je kráva, musíte povedať, že ty si domáce zviera.